Som Radka Rendošová a toto je zhodnotenie mojej odbornej praxe v zimnom semestri v akademickom roku 2023-2024. Počas štúdia magisterského stupňa považujem za dôležité, aby som si ujasňovala, čo po škole budem robiť ďalej a v rámci tejto praxe som si opäť chcela rozšíriť obzory a trošku sa zorientovať v tom, ako to funguje v akademickej oblasti, takže tou mojou motiváciou pri výbere pracoviska bolo najmä toto. Naskytla sa mi možnosť spolupracovať s doktorkou Křížovou na písaní odborného článku k jej výskumu a zaujala ma aj téma tohto výskumu, ktorá je o mediačnej funkcii emočnej regulácie v súvislosti s emočným zanedbávaním v detstve a emočným týraním v romantickom vzťahu. Cieľom tejto praxe a úlohy, ktoré sme si vyjasnili s pani doktorkou v rámci prvého rozhovoru, boli o tom, ako bude teda prax prebiehať, ako to pri písaní odborných článkov býva. Prvý na rade bol rešerš aktuálnych poznatkov z oblasti, rôzne ďalšie výskumné články, literatúra, ktorá je dostupná. A následne po zozbieraní informácií by sme to spolu vyhodnotili a ja by som načrtla základnú štruktúru úvodnej časti článku. To, čo mi pomohlo zo školy, boli poznatky, najmä z minulého ročníka z predmetu súčasná sociálna psychológia, kde sme sa učili, ako kriticky zhodnotiť štúdiu a vyhodnotiť, nakoľko je relevantná. K tomu určite prísluchá aj ten druhý bod o analýze úvodov článkov. A čo mi určite pomohlo je, že viem o štruktúre IMRAT, ktorý je štandardom pre aktuálne vedecké články, takže podľa toho sa veľmi ľahko dá potom zorientovať. V rámci praxe som prečítala úvody 31 štúdií a spracovávala som z nich poznámky, citácie, ktoré som následne porovnávala a dávala do súvislosti ako podklady pre písanie článku. Videla som, že pri prvých štúdiách mi to išlo ťažšie, no s každou ďalšou štúdiou to išlo o kúsok jednoduchšie. Zlepšila som si vďaka tomu aj vyhľadávacie zručnosti v externých informačných zdrojoch a sama som sa učila narábať so Zoterom, aby boli zdroje prehľadne zorganizované a ľahko som v nich potom našla niečo, čo budem potrebovať pri písaní článku. Začala som takisto používať Zotero add-on vo Worde, takže som si ušetrila čas pri citáciách aj bibliografii a to sa mi určite bude hodiť aj pri písaní diplomovej práce či pri akejkoľvek inej práci, kde budem potrebovať citovať zdroje. Všetky články boli v angličtine, takže som rada, že som si mohla precvičiť aj rôzne odborné pojmy v angličtine. A zo školy mi chýbalo najmä praktické zručnosti vo vyhľadávaní, pretože tým, že som bakalára doštudovala pred vyše 12 rokmi, skladba predmetov bola na tom prvom stupni predsa len iná než teraz. Pamätám si, že sme mali metodológiu, avšak nespomínam si, že by sme nejak extra riešili vyhľadávanie v databázach. A predpokladám, že aj to nastavenie celkovo bolo trochu iné, než je dnes. Takže uvedomujem si, že by sa mi hodili práve takéto nejaké praktické zručnosti v tejto oblasti. A tak samoštúdiom som to nejako zvládla. A trochu som sa strácala aj v nejednotných pojmoch. Jednak tie pojmy odborné nie sú jednotné v angličtine, ale zistila som, že častokrát sa stáva, že aj tie preklady do slovenčiny nie sú úplne ujednotené. Takže toto ma istým spôsobom miatlo, ale potom som sa s tým nejak vysporiadala a
Zistila som, že niektoré výskumy to reflektovali, aj že o rovnakej veci sa hovorí viacerými pojmami, no väčšina to nereflektovala. Skúsenosti z tejto praxe považujem určite za prínosné. V tomto prípade som si vyskúšala, aká náročná je dobrá príprava pre nás napísanie článku. Som rada, že som si vďaka čítaniu aktuálneho výskumu prehlbila poznatky v tých skúmaných oblastiach. Takisto sa teším, že je možné spolupracovať aj naďalej, napríklad v letnom semestri, prípadne aj neskôr. A čo sa týka smerovania mojej profesionálnej cesty, ja sa celkovo rada dozvedám nové veci v oblastiach, ktoré ma zaujímajú. Takže som preto veľmi rada, že som mala možnosť sa detálnejšie zoznámiť aj s písaním vedeckých článkov. Ono je to v mnohom podobné ako iné seminárne práce, ktoré mávame v zadaniach počas štúdia, ale predsa len toto je trošku iný level. A vďaka tejto odbornej praxi som si ujasnila aj niekoľko vecí, zreálnila som si možnosti, ktoré by boli pre mňa možné v tom ďalšom fungovaní po škole. A jedna z vecí, čo som si ujasnila, bolo, že rešerš je naozaj náročný. Som dosť systematická osoba, no to množstvo čítania literatúry v rovnakom čase ako písanie diplomovej práce nebola najšťastnejšia voľba, takže asi by sa mi hodil iný typ praxe práve v tomto semestri. A ďalšia vec, nad ktorou som dosť tak rozmýšľala, bolo, že vedecké články určite považujem za potrebné a nevyhnutné pre ďalšie vedecké bádanie, avšak rada by som nejak prispela k popularizovaniu toho, čo je vyskúmané, keďže mám pocit, že veľa vecí sa nedostane medzi bežných ľudí, respektíve trvá to veľmi dlho, než sa to k ním dostane prístupnou formou. Takže toto je jedna z tých oblastí, ktoré by som sa chcela venovať. No a jedným z tých smerov, nad ktorými uvažujem po ukončení magisterského stupňa, je doktorandské štúdium. Takže týmto by som chcela oceniť možnosť stážovať počas štúdia na škole, ešte dokonca s tým, že sa to berie ako súčasť štúdia, a verím, že mi tieto skúsenosti budú ku prospechu.